Nemusíte byť priamo milovníkom folklóru, aby ste dokázali identifikovať tento krásny a originálny nástroj. Áno, sú to gajdy. Málo ktorý hudobný nástroj má takú dlhú tradíciu, je súčasťou hudobného inštrumentára toľkých národov a mal také spoločenské uplatnenie ako gajdy. Gajdy sú nástrojom pastierov, ale už od stredoveku sú najdôležitejším nástrojom k tancu. Na Slovensku sú gajdy doložené kontinuálne vyobrazeniami od 14. až 15. storočia a najstarší muzeálny exemplár pochádza z 18. storočia. Gajdy patria medzi klarinetové nástroje. Píšťaly majú napojené na mech, ktorý má funkciu akéhosi vzduchového rezervoára. Naše slovenské gajdy bývajú zložené z dvoch píšťal, ktoré sú vyrezávané z tvrdého dreva, najčastejšie slivkového. Sú ukončené jednoduchým alebo dvojitým ozdobným koníkom alebo ozvučnicou z mosadze či vyrezávanej rohoviny, ako je to v prípade týchto gajd. Píšťaly a ozvučnice sú spojené viacdielnymi kolienkami. Hlavičky píšťal bývajú krásne vyrezané do tvaru kozej hlavy s rohmi, vybíjane mosadznými ornamentmi so sklíčkami a inými ozdobnými doplnkami. Štvor- a päťhlasné gajdy nájdeme ojedinele na Podpoľaní. Gajdy, na ktoré sa pozeráme, sú dvojhlasné, aerofonické, s mechom z mladej ovce. Hlavica píšťaly je zdobená rožkami z mosadze. V spodnej časti je píšťala zdobená intarziou, ktorú voláme cínová cifra, a ukončená je opäť ozvučnicou z rohoviny. Hoci sú gajdy neoddeliteľnou súčasťou slovenského folklóru, gajdošskú tradíciu v rôznych obmenách a typoch nájdete po celej Európe, Ázii či Severnej Afrike. Tu všade určite natrafíte na krásne gajdy, no aj tie naše slovenské, v tomto prípade vydarený kúsok od Jozefa Kemku z Helpy, si rozhodne zaslúžia veľké uznanie.